Ahojte, zdravím vás. Toto už nie je proste do plaču, toto je proste na smiech. Oni si tam všetci asi myslia, že my žereme seno, alebo ja neviem. Vyše 50 000 eur za kamery sa nakúpili, to ani neuveríte, že od koho. Proste živnostník, ktorý choval kravy, dobytok, bral že vraj na to nejaké aj príspevky z eurofondov, áno, však podporujeme poľnohospodárstvo, to je všetko v poriadku. No ale tento živnostník si rozšíril živnosť náhodou, po rokoch, čo sa venoval dobytku, si rozšíril živnosť o bezpečnostné systémy, kamery a tak ďalej. 2 dní na to dostal zákazku za vyše 50 000 eur, čiže musel si najprv rozšíriť tú živnosť a potom sa stal profikom na kamery a dostal za viac ako 50 000 eur zákazku z Ministerstva kultúry. A neviem, čo viac k tomu povedať, proste otvorte si nejaké pivo alebo niečo, lebo to všetci ľudia tu za chvíľu nebudú mať čo žrať a takéto kšeftíky, proste to je jedno, kto tam bude sedieť, to je úplne jedno, každý si z nás bude proste robiť srandu.